Ahojte, volám sa Alina a dnes vám poviem, čo to znamená byť kontrolór kvality. Človek, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou všetkých výrobných procesov v závode. Počas svojej práce sa zameriavame hlavne na kvalitu hydinových výrobkov a mäsových produktov. Taktiež sledujeme dodržiavanie teplotného reťazca produktov od výroby až po jeho distribúciu. Ďalej kontrolujeme správnosť údajov na etiketách. Dodržiavanie osobnej hygieny. Každý zamestnanec musí mať platný zdravotný preukaz a pravidelné lekárske prehliadky. Ďalej je to dodržiavanie prevádzkovej hygieny, čisté pracovné plochy, stroje, zariadenia a taktiež vhodné uloženie obalového materiálu. Kontrola vo výrobe sa vykonáva každý deň a počas celého pracovného procesu.